Takže ahojte zetoráci, pozdravím vás pri ďalšom videu. Po dlhšej dobe teda sa vám opäť hlásim. No a ideme si teda ukázať, ako sme postúpili, čo máme porobené. No a takže ako sami vidíte, tak máme už zadok s prevodovkou spravený, nastriekané, zmontované. No takže sme postúpili celkom pekne. No, takže keď si to pozrieme takto zblízka, takže máme portály ponahadzované na jednej na druhej strane, kde sme komplet mali porozoberané portály, nové ložiská sú tam, nové gufera, všetko spravené, pretesnené, jedna druhá strana. Takisto prevodovka zo spodu, z vrchu, všetko pretesnené. Potom tu na teda páky zatáčania máme spravené. Máme tu na nové rukovete. Potom tu máme porobené nové roľničky. Tu na to vypínanie, čo ide donútra na spojky. Takže tu na takisto išli ložiska nové. Takže aj čapy, všetko proste, čo bolo vybité, čo bolo vymačkané, je na novo vysústružené z nereze, takisto. Tu máme nové čapíky, tu máme nový čap na spojku, na ovládanie, tu takisto. Takže to máme všetko porobené. No a čo sa týka teda vnútra, tak máme tam teda nahodené všetko už, jak má byť. Je to aj nadstavené, tie smerové spojky, pásy, brzdové sú doštelované, takže to máme všetko spravené. No a tu vzadu teda máme nahodenú aj ovládanie hydrauliky, takže plus takto, tu na pásáku to je, na ostatných majoríkoch je to priamo tu na. To ovládanie ide z toho dekla, tu je to takto premostené hore. To kvôli tomu, že tu nájde blatník, takže to takto je spravené. Plus teda je to s týmito ťahlami prepojené, takže s tým som sa trošku pohral, potrápil, lebo ešte ma aj napadla taká vec, teda však to som robil nedávno, čo sa týka, ešte povieme k tejto hydraulike, to ovládanie. No tak som všelijako nad tým rozmýšľal a teda vymyslel som si taký zlepšovák, že som jednoducho bez toho ešte, že tu máme osadený motor a bez naštartovania motorom, tak som si to spravil tak, že vlastne tu mám pojazdovú lamelu nahodenú, tu máme preč. Tak som si spravil takúto, z lámely som si spravil takýto pohánač. No a takto. Tu som mal remene, dal som si elektromotor jedno a roztočil som vlastne prevodovku, zapal som si vzadu čerpadlo a tým pádom som krásne vedel na mieste odskúšať ešte predtým, ako budem mať traktorík poskladaný. Som si skúšal hydrauliku a dobre, že som to urobil, lebo tu na tejto jednej páke som mal chybu, čo sa týka vlastne tu na toho fantiklbiku. Tak som ho mal opačne navarený a tým pádom, ako som dvíhal hore hydrauliku, tak vlastne neišla mi zdvihnúť až na samý vrch. Tu už sa mi to potom opieralo, takže to som dobre urobil, že som to takto vymyslel, nemusel som potom s tým haprovať, už keď teda budem znova rozoberať to mať poskladané, lebo už tu bude aj zlý prístup, už tu bude predsa blatník nahodený, bude tu zavadzať, bude tu sedačka a jednoducho dobre som spravil, že som to takto vyskúšal, proste s elektromotorom som roztočil žerpadlo a pekne som si hydrauliku odskúšal, takže funguje, dvíha nám pekne ramena hore, však tam je to vnútri všetko spravené. Sú tam nové okrúžky podávané na pieste, kocku som mal ovládania rozobratú, tam sú nové gumičky, takže to je všetko, ako má byť. Plus teda je tu spravené, všetko pretesnené, sú tu trubky na hydrauliku dozadu na vývod. S týmto dvíhame ramena, s týmto vlastne ovládame okruh hydraulický.
Takže to máme všetko spravené. No a tu na to ešte taká pikoška, teda máme originál ešte z roku 1989, tieto spojky, rýchlo spojky vzadu, takže to už je tiež taká raritka. Dneska už sa používajú úplne iné, moderné, tak sa mi to páči, že je to tak podľa originálu, ako to má byť. No a tu na vlastne ešte dozadu príde tu na taká konzola. Na tretí bod tu originálna pásáku to má byť, tu toto nebolo. Ja som to zohnal. Mám to už aj vo farbe, takže je to tu na také premostenie, taká konzolka. Tam sa vlastne potom zapína tretí bod na hydraulike. No tu máme podlahy. Už nastriekané, pripravené na montáž. Tie som tiež. Tak to ešte vám ukážem, že tu som musel aj ten plyn spraviť, to som mal všetko vyrezané, lebo tu boli veľké vôle, to bolo všetko tu vydraté v týchto miestach, takže to som mal všetko rozobraté, je to povyvárané, povybrusované, takže to máme spravené. Čo sa týka plynu, tu máme potom ešte tiahla plynu, toto sú držiaky teda na podlahu. No a potom ešte teda na tejto strane takisto máme vyskúšanú aj prevodovku. Všetky vstupné idú nám krásne radiť. Všetko nám to funguje a teda však samozrejme, ako som skúšal aj tú hydrauliku, máme tam už v prevodovke naliatý aj olej. Teraz ešte do zadných portálov idem ponalievať oleje. No a tu z tejto strany takisto to máme porobené. Toto sú vlastne tie brzdy pásové, keď sa zaťahne jednoducho tento rajčiak, tak vlastne z túto roľničku vypneme spojky smerové a automaticky, keď potiahneme ešte kúšči dozadu, tak tu na toto tiahlo mi potiahne pás brzdy a vlastne tým pádom zastaví jednu stranu. Takže to mám tiež už doladené trochu, tak podľa toho, ako to má byť, som to nadstavil, tak samozrejme uvidíme, keď to dáme do chodu, či to bude treba trošku ešte doladiť. To není problém potom, takže tu sú také štelovacie šroby na tie smerové spojky, takže dá sa to z vrchu pod krytom tohoto pásu sa tam dá pekne dostať. Takže takto to máme spravené. No a čo nás ďalej teda čaká? Ďalej nás čaká, nahodím sem tie podlahy a potom sa teda začnem venovať podvozku. No, tu nám mám vlastne ešte rámená na hydrauliku, záberové kola. Tu je teda druhá časť tej podlahy. Tu nám máme na batériu držiak, ktorý pôjde sem. No, máme tu hlavorík na sedačku. No, tu nám máme hlavné telesa nastriekané na podvozok. Máme tu nové púzdra porobené, takže to máme pripravené. Takisto tu nám máme rolny do podvozku. Tie mi teda dali roboty, na tých som sa riadne namakal. Tie som musel, sú komplet rozobraté a tu vlastne ako boli opotrebené zodraté, tak tu som to všetko naváral COčkom a znova presústružil na priemer, aký má byť, takže na tých som sa riadne narobil. Každú jednu rolnu rozobrať, povyvárať, presústružiť, sú tam nové ložiska, sú tam nové guferá vnútri. Máme to už nachystané, máme tu nové mazničky, samozrejme nové šroby, všetko poskladané, tu sú nové púzdra porobené. Takže rolničky máme nachystané, čo pôjdu do tých hlavných podvozkov. No a čo tu máme sedačku, takisto už pripravenú. Takže zase je za nami kus roboty a teda pokračujeme ďalej. Vonku je škaredé počasie, takže sa môžeme pomaličky tomu teraz venovať v dielni, v teplúčku a ideme pokračovať teda ďalej. Takže aspoň takto tak rýchlosti som vám chcel také videjko natočiť, ako sme teda na tom, ako stojíme s prácou. No a tak teda vás všetkých pozdravujem a
Ak by som sa nehlásil už do Vianoc, tak vám prajem všetkým krásne sviatky, požehnané a v kruhu rodiny a hlavne veľa zdravíčka všetkým nám prajem, aby sme boli hlavne všetci zdraví a ostatné už všetko nejako príde. Takže sa majte pekné, ahojte, pekné sviatky, zdravím vás, ahojte.